Dobrý deň. Boli sme sa pozrieť v najväčšom prekladisku medzi širokým rozchodom a úzkým rozchodom v Čiernej nad Tisou. Momentálne sme v prekladisku v Dobrej. To, čo vidíte za mnou momentálne, je systém, ktorý prekladá kontajnery s rôznym tovarom z širokého rozchodu na úzky. Všeobecne, treba povedať, celá Čierna nad Tisou bola vybudovaná už v minulom storočí. Avšak dnes vo svetle konfliktu na Ukrajine a potenciálneho obdobia, ktoré nás bude nasledovať v obnove Ukrajiny, má obrovský potenciál. Dnes sme tu boli aj so štátnou tajomničkou, ktorá má na starosti hľadanie zdrojov v rámci Európskej únie a v Connecting Europe fonde. Je tu niekoľko projektov, ktoré by mohli výrazne zlepšiť a pomôcť tomu, ako zvýšiť objem prepravy po železnici v rámci Slovenska a v rámci ďalšej prepravy na Ukrajinu a z Ukrajiny. Prešli sme si asi 3 potenciálne projekty. Videli sme veľmi špecifický spôsob prekladky železnej rudy pomocou rotačných vyklopníkov. Taktiež sme si pozreli miesto, kde je možné vybudovať prekladku na poľnohospodárske produkty. A ako som už povedal, tuto momentálne sa nachádzame v Dobrej, kde je vybudované už prekladisko na prekladku kontajnerového tovaru. Veríme, že sa nám podarí spoločnými silami tu naprojektovať, zabezpečiť financovanie a na záver aj vybudovať moderné prekladisko s vysokým potenciálom do budúcna na obnovu Ukrajiny.